V rámci celoslovenského oceňovania seniorov, ktoré sa každoročne koná pod názvom Senior roka, boli v Zlatej sále Bojnického zámku ocenení aj naši dvaja popradskí seniori. Viac v našej reportáži. V polovici októbra zažili dvaja naši seniori niečo výnimočné. Počas 15. ročníka podujatia s názvom Senior roka si odniesli vzácne ocenenia. Podujatie organizuje Fórum pre pomoc starších. Naozaj sme v Zlatej sále Bojnického zámku prežili krásnych 8 hodín a odchádzali sme plní dojatia a takej pocty. Najprestížnejšie a výnimočné ocenenie Zlatá seniorka získala pani Helena Kišová a cenu Senior roka si odniesol známy líder dôchodcov Ján Surmík. Ja som bola veľmi prekvapená z ocenenia, vôbec som to neočakávala. Toto bolo pre mňa úplne šokujúce, veľmi. Protestoval som, pretože si myslím, že takých seniorov, kadejakých, jak ja sa tu pomotkáva viacej, no ale už keď ma tam poslali, tak som išiel. Toto ocenenie naozaj je takým dôkazom toho, že Fórum pre starších si váži takýchto ľudí, ktorí nezištne pomáhajú. Ján Surmík pôsobí ako predseda okresnej organizácie Jednoty dôchodcov Slovenska a v Poprade aj zároveň ako predseda denného centra Xenon. Jeho prínos pre rozvoj a udržiavanie aktivít pre našich seniorov je už roky nezastupiteľný a už dlho mu úspešne venuje obrovskú energiu. Cenu si odniesol za nezištnú prácu, ktorú venuje seniorom a za vytváranie voľnočasových aktivít. Začal som vlastne s touto činnosťou niekedy v roku 2013. No a potom viac menej najprv to začalo ako klasický člen, potom ma oslovili, že či by som nepomohol s výpočtovou technikou. Potom si spomenuli, že som mal nejaké aktivity pohybové. Tak prirodzene sa takto vyvinula táto činnosť. No a potom som sa snažil im aj trošku otvoriť oči do kultúry. Pani Helena Kišová pracovala roky v kultúre a aj ako špeciálna pedagogička. Podieľala sa na výchove mnohých detí v detskom domove. Posledné roky však všetku svoju energiu venuje dcére, ktorá sa po covide dostala do bdelej kómy. Nemyslím si, že by som robila niečo mimoriadne. Pani Helena sa aktuálne stará aj o dve deti svojej céry Jarky, s ktorou sa osud neľahko zahral, núčata Dianku a Tobiaska. Starám sa o deti, ako každá iná slovenská mama, ja hovorím. Rodina patrí k sebe, aj medzigeneračne mala by si pomáhať. Život pani Heleny a jej céry Jarky je však natoľko zaujímavý, že vám ho aspoň v skratke prinesieme na televízne obrazovky aj samostatne spracovaný. Obom našim oceneným osobnostiam blahoželáme. Prajeme im ešte veľa, veľa zdravia, energie a dní, ktoré im prinesú ďalšie nové a len príjemné prekvapenia.